Môžem sa spýtať, je to také troška nezdvorile, kto je tu dnes poprvýkrát na show Na kus reči? Počujete, vy ste kde boli doteraz? Toto je najväčšia, najveľkolepejšia show v Slovenskej republike a vy ste tu doteraz neboli. Chodíte na dceru, to už od podneska ešte prestanete. Dobre, teším sa, že ste prišli napriek takému zlému počasiu. Teraz neviem, či to je svedectvom kvality tejto show alebo Simi Martazovej. Prosím vás, vypnite si telefónne mobily, dobre? Ja teraz len idem príkladom, aby ste videli, ako sa to robí. No, tí, ktorí prídu neskôr, však nič sa nedeje. Prosím vás, my túto show, keďže je vás tu dosť veľa, ktorí ste tu poprvýkrát, vnímame ako také stretnutie priateľov. Chcem vás informovať, že ja nie som žiadny moderátor, to si tí bystrejší z vás v priebehu večera všimnú, ale nerobíme si z toho žiadnu ťažkú hlavu, ja to robím zadarmo, za viac to ani nestojí. A snažíme sa vytvárať takú atmosféru priateľskú. Výnimočne to mávame v tejto veľkej sále, zvyčajne to je v menšej sále vzadu, pretože tam je taká atmosféra veľmi komunikatívna a princíp tejto show je postavený na tom, že ľudia sa najlepšie zabávajú vtedy, keď sa tak viac menej zabávajú sami, čiže tí interpreti, hostia, ktorí prichádzajú, vedia, že sa ich môžu spýtať aj z hľadiska nejakú otázku, môžete pokojne samozrejme nie do spevu, ale do toho hovoreného, do tej hovorenej časti vstúpiť. Samozrejme, otázky musia byť zdvorilé a slušné. Mali sme tu aj nejakých hostí, ktorí rozprávali vtipy ešte v času, keď sa to nenakrúcalo. Nakrúcame to aj na kameru a vešiame to na YouTube, takže aby ste vedeli, že aj tam si to môžete pozrieť. Je to preto, lebo veľa ľudí z vidieka, z mimo Bratislavy to chcelo vidieť, ani sa im teda nečudujem, že... Ale aj to je jeden z dôvodov, prečo tí hostia sú tu takí uvoľnenejší, lebo vedia, že tu nie sú žiadne televízie, nie sú žiadne nejaké prenosy z toho a tak ďalej, nie je tu cenzúra, takže sú v pohode. Prosím vás pekne, dnes máme hostku, ktorá je nám všetkým naozaj našim, ako sa vraví, srdciam blízka. Ja som sa s ňou tak nepriamo zoznámil cez jedného muža, s ktorým som veľa hrával futbal, halový futbal. Ten muž v podstate, teda ako väčšina nás, má dve nohy, ale on viac menej používa len ľavú nohu. Vynikajúci ľavák bol, hrával vždy na ľavom krídle. Ja som hrával zvyčajne proti nemu a veľa tých zápasov sme poprehrávali a ťažko som mu vedel tie prehry odpustiť, ťažko som to niesol. Ten muž sa volá Jožko Šebo, možno ste o ňom počuli. Je to chlapík, ktorý má nos na talenty, dokonca ešte vyprodukoval aj vlastným úsilím Zuzku Šebovú. A tento Jožo, žiaľ, dnes nemohol prísť, je to úžasný človek a neviem si tiež tak dosť dobre predstaviť, že ako k sebe pasujú taký krehkáč, ako je Jožo Šebová, taká drsňačka, ako je Sima Martausová. Takže všetko som Jožkovi Šebovi, všetky tie vstrelené góly v našej sieti odpustil, keď som zistil, že manažuje dámu, ktorú, dovolte, aby som medzi nami privítal, Sima Martausová. Sima, poď medzi nás. A rovno nám niečo zaspievaj. Tak pekný večer vám všetkým prajem. Ja som rada, že dnes tu môžem byť s vami, teda najnovšie s tebou, lebo sme si pred 5 minútami potýkali. Hodinu si týkame, keď si zavíkame. Tak sa to ešte učím. Vzadu som sa rozhodla, že sa vizujem, že nech sa tu cítim tak lepšie, tak... Fakt to tiež tak spontánne, ale... Takže kto chce tiež si to? Však môžete sa aj vy. A mám nové ponožky. Máš nové ponožky? Tak vám zahrám hneď prvú pieseň, ktorá je o mne. Volá sa Šťastne nedokonalá. Nevyznám sa v politike, nevyznám sa v mužoch a niekedy preženiem to s pričerveným rúžom. Keď ponúknu dobré jedlo, nerada sa krotím, aj pri slivkách v liehu bývam, málo kedy proti. Muzika.
ale dokonalá nie som. Veď aj v noci po 12:00 dám si rýžu s mesom. Dlho spávam a tiež míňam na doplnky rada. Naivná a tvrdohlavá, do vlastných jam padám. Usmievam sa, no aj mračím, bývam sem tam zvláštna, keď topím sa a pekný plavčík inú vodu zvlášť má. Občas narábam zle s časom a klamala som ľudské. Mnoho ja už skúsila som, no mýliť sa je ľudské. Rada plesám aj na plese, vnímam aj hlas ľudu. Nehrajú ma na exprese, ak to vie, či budú. Sem tam neviem, kam to patrím, keď som nejaká pustá. Milujem tie naše Tatry a od hora liek ústa. Varím tak, jak srdce káže, nesnažím sa príliš. S radosťou sa aj odviažem, ak mi výjdu síly. Keď mám deň, tak vypnem hruď a obchodnou sa nesiem. Nehanbím sa zaspievať vám o svojich chybách pieseň. Súba, to je prešlo. Už ťa hrajú na exprese. No ja neviem, či kvôli tejto pesničke alebo tak, ale už som prečo tam raz bola. A prečo ťa nehrali na exprese? Tak to ja neviem, to sa musíš ich spýtať. Tak oni išli na tutovku, no. Neviem, no tak ja nie som taká. Prvýkrát som počul Simu Martausovú, zrejme aj viacerí máte podobnú skúsenosť, šiel som v aute nejakých 4-5 rokov a počujem jednu neskutočne nádhernú pieseň, Normálny život. A hovorím si, toto je Kiršnerová, lebo nevedel som to tak dešifrovať a potom som zistil, som si to začal sledovať, Sima Martausová. Podľa môjho názoru jeden z najväčších talentov slovenskej piesne vôbec. Nie, ja si to nemyslím, ale ďakujem. Ja to myslím veľmi srdečne a úprimne a myslím si, že títo ľudia si to myslia tiež, pretože nielen, že vieš spievať, ale ty aj tie piesne skladáš, texty i hudbu. Prosím ťa pekne, máš nejaké vzdelanie na to, alebo kde sa toto všetko vzalo? Tak konkrétne na skladanie pesničiek nemám žiadne vzdelanie. Ja som vždy iba tak túžila skladať pesničky a počas vysokej školy to prišlo a ja to preto tak vnímam, že to mám taký dar od Pána Boha, že to viem, lebo ja som sa to fakt nikde neučila. A tak... No mám z teba taký pocit niekedy, že ty sedíš a to tak nejak prichádza. Áno, áno, presne mám taký pocit, že zrazu je pesnička, sa mi zrodí v srdci, ja ju dám von a ja sa až potom dívam, že vlastne, že čo? Tak toto je prejav géniov, toto viem, o čom hovorím. Samozrejme. Ale však ty si tiež hovoril, že tak píšeš knihy. Áno, však poznáme sa. No. Prosím ťa, rád by som vzácnym hosťom našim trošičku tak približil tvoje pozadie. Ty si vyrastala, pretože tie tvoje texty, iste sa v tom zhodneme, tie tvoje texty sú neskutočne duchovné, neskutočne povznášajúce, energizujúce. Ja si počúvam tvoje piesne, keď má zlú náladu a hneď sa tak nejak dostane do inej úrovne. V akom prostredí si ty vyrastala? Tak ja som vyrastala tak normálne, no môj tatino, on je z Dolnej Marikovej, neviem, či poznáte tento kraj, tak pokuty tam dávajú a bijú sa tam. Pokuty v Dolnej Marikovej, tak tam nechoďte, prosím vás. Tak ja som ako dieťa chodievala väčšinou takto na dedinu a tam som sa s bratrancami a so sestrou hrávala a bila. Tam mali kňaza Kováča, ešte ho majú v Dolnej Marikovej. To neviem, možno v Hornej, ten alebo v Hornej, to je vtipný. To je najdlhšia dedina v raji. Áno, áno, áno. No, na svete dokonca. Čiže... Takže ja som takto, akože po dedine. Tak no dobré, rodačka si z Povazkej Bystrice. Rodačka som z Povazkej Bystrice. Tak Mariková je kúštik.
Dobre, a prostredie, v ktorom si vyrastala, bolo skôr také nejaké, no tak hovoriť v Povadskej Bystrici o mestskom prostredie je dosť ťažké, ale, ale bola si v prírode. Prírodno proste. Áno, áno, bolo to skôr v prírode. Však hlavne v tým, ja som celé detstvo, čo si pamätám, tak našťastie ja som mobil dostala, až keď som mala 14 rokov, tak som mala dosť času sa hrať normálne. Tak som tak chodila po vonku. Teda okrem toho, že aj do školy som chodila. Tak som sa tak hrávala. Zaujímavé, ako ste sa, ako zavreli deti v Bystrici alebo v Marikovej? Tak ono to znie tak divne, ale my, ako aj sme sa bili. A teda väčšinou mňa oni bili, ale tak... To bolo radostné, keď ste sa bili. Dobre, okrem bytiek, to bavilo, ako ma to bavilo, až keď to nebolo niekedy, že ma to zabolelo, tak vtedy som sa rozplakala. Ale inak ma to bavilo tak hrať sa tak, tak chalansky, že sme sa naháňali a sem to sme si šláhli. A v tvojom detstve ešte platilo to, že celé generácie od 5-ročných do 15-ročných chlapci, dievčatá sa hrávali spolu? Alebo to bolo už také nejaké separované? No tak, keďže ja som sa s tými mojimi bratrancami, tak to bolo, že chlapci, dievčatá, že ja a oni. No, ale, no? Čiže bratranci? A ja. Áno, takže dohromady koľky? No, dva bratranci a ja a moja sestra. Tak to sme boli takí štyria, taká skupina. A oni boli všetci starší, čiže väčšinou boli traja proti jednej. A robili ti zle? Hej, ale, hej, aj ja im. A ty si čo robila? Čo ja, si robila? Akože ja, to, čo som ja robila, to už som zabudla, že čo som ja robila zle, ale... Nechce povedať. Nie, vážne, neviem. No dobre, tak oni tebe čo robili? No to, že... To, čo som hovorila, ako, že som tam ja aj kameň dovolil. Viete si vy predstaviť nejakého človeka, ktorý by dokázal k tejto bytosti byť zlý? Nie, ja si to neviem predstaviť. Z lásky, to... Z lásky. Každý ste sa určite, keď ste tak boli malí, tak aj pobili, aj ty. Tak áno, ja keď som balil dievča, tak som mu dával podnožky, aby som na seba upozoril. Aj tebe dávali podnožky? Ponožky, podnožky. Ona nevie, čo je podnožka. Že podkyňali ste sa? Áno, podkyňali sme. Tak toto nie, nie. Ako, ako te balili chlapci? Ja neviem, ja som sa asi veľmi nepáčila, ale nespomínam si, že by ma nejak balili. Ty si bola len s bratrancami, hej? Mňa až potom možno na strednej škole začali také lásky, ale dovtedy ma nejak nebalili. Dobre, tak ideme. Čiže detstvo máme vybavené? Hej. Nespomínam. No počkaj, ale ty si mala, predsa viem, že, a to si ja už niekoľkokrát zmienila, že si chodila k starým rodičom do Márikovej. Detko tvoj bol včelár, ktorý ta dokonca ovplyvnil. Spievaš o ňom v normálnom živote. Áno, to si pamätám, že detko ešte, keď som bola malá, tak choval včely a mne sa to... Možno vtedy som si to tak neuvedomovala, ako teraz, keď detko už nežije a vlastne ani tie včely nežijú. Ale tak teraz, keď sa tak spätne na to dívam, tak sa mi to tak veľmi páči a ma to tak... Až teraz si to začínam ako keby spätne tak viacej vážiť. No. Keď som bola malá, tak mi to bolo jedno. Tak z tvojich piesní je to veľmi cítiť, že ten vzťah tam je veľmi emotívny. Aj k starým rodičom, k rodičom, ale aj k tomu okolo, kde si... Ty si vyrastala, je to úžasné, no tak čo už ja, no ja som z Bratislavy, čo ja budem spievať o včelách, alebo... Te zoberem. Dobre, zoberieš ma? Do Marikovej, hej? Do Marikovej, dobre. Stredná škola, ja som zistil, že táto mladá dáma, vlastne my sme technické typy, ja som robil elektriku a ona robila niečo podobné v strednej škole, priemyselná. Ja som mala, áno, technicko-informatické služby, chodila som na priemyslovku v Považskej Bystrici. Úspešne som ju skončila. To je úžasné. Ako si sa prepracovala z technicko-informačných služieb? To, čo to bolo vlastne? Čo to je? Tak tam bolo, že sme aj sústružili, aj sme... A ty vieš sústružiť? Zvárali, jasné. Hej. Sice nie dobre, ale tak viem to zapnúť. Aj zabrzdiť, tak ako, hej? A tak čo ako... si tak v živote vysústružila? Tak nejaké želieska, ja neviem, čo nám tam dávali, tak to. Dobre, čiže si... Nemala som až také dobré známky zo všetkého na tej škole, ale však to nevadí. Zvárala si, hovoríš. Aj sme zvárali, to ma veľmi bavilo, keď to tam horelo a potom to prskalo a my sme potom museli kúť. Kúli ste? Dokonca, kúla si. Kúla som, hej, aj som kúla, aj som pílila a to bolo, to boli to by také ste ročné. Si boli, pomyslili si ime Marta Vzovej. Ja, a normálne si kúla skladivo. To bol jeden z najkrajších časov v mojom živote, že som chodila na túto strednú školu a mala som tam fakt dobrých spolužiakov. 20 chlapcov, 7 dievčat. 20 chlapcov, 7 dievčat. A ostatní ostali pri tom kutia zváraní a ty si sedela tak nejako? No väčšina mojich spolužiakov ostali ako v tomto fachu.
Ale ja som sa tak utrhla už ku koncu, už ma začalo viac lákať umenie, tak na výšku už som išla na takú inú. Dobre, k tomu sa dostaňme, ale ako si sa dostala k priemyslovke? To je také, že... Ja som sa dostal k priemyslovke, že otec povedal, že aspoň budeš mať nejaký chlieb v ruke, keď ťa nezoberú na vysokú. To bola taká... Tak ja som si v prvom rade pozerala, že kde by ma možno zobrali aj bez príjmačiek. A potom som zistila, že tam by ma zobrali podľa prospechu a potom som zistila, že tam chodil bratranec. Tak som sa spýtala, komu bolo, že dobre, tak ja, že idem. Takže bratranec ťa tak motivoval. Aj, hej, ale aj to, že som nemusela ísť na tie príjmačky, no. Aha, nerobil sa príjmačky. No. Ale fakt tam bolo dobré, aj keby sa robili, tam idem znova teraz. Mala si nejaké predmety, ktoré boli pre teba zvlášť nepríjemné, alebo naopak zvlášť príjemné? Tak napríklad elektrotechnika, to bolo pre mňa nepríjemné, lebo keď sme mali... Elektrotechnika? Hej. No tak počkaj, dáme si to, ja som tiež elektrikár. Aj Peter je elektrikár, tu je môj spolužiak. Aké, čo je... Nie, to ja neviem. Ja ako sa vyjadrujú napätie? Tak sa kamaráta opýtaj. Odpor. Kamarát. Prúd, amper, watt. Toto si ja náhodou pamätám. Moje štúdium malo veľký zmysel. Takže ty si sa naučila zvárať, kuť a tak ďalej. Dobre. Elektrikárka. Máriška, čo sa s teba stalo? No a toto, že prečo to som to nemala rada, som nedopovedala, lebo my sme mávali hodinu o 6 a nás budil tak, že nás akože kopol tým prúdom. Že sme museli chytiť drotík a on nás vždycky tak Čiže kopol. Čiže ty máš s elektrickým prúdom doslova priamu skúsenosť. Tak to nás ráno budil učiteľ, no. A to ako fungovalo? Vy ste zadrinili? Neviem, on tam niečo mal, nejaké drotíky, však ja som žena, ja nemusím všetkému rozumieť. Tak proste to mal a povedal, chyť sa, tak som sa chytila a koplo to a už bolo. To je úžasné. Tak to si ja pamätám. Akože tak možno, že tam sú niekde zárodky tej tvojej úžasnej geniality. A vtedy mi prešlo. Ona vždy roztriasol ten učiteľ 280 tými alebo koľkými. Hej, a úplne mi zmenil charakter. Zmenil charakter. DNA na 380. Čo z teba vyrastlo? Hej, presne. Dobre, čiže elektrotechnika, to ťa nebavilo? A také, že ja neviem, slovenčina... No, slovenčina ma bavila, áno, aj literatúra, aj telesná. Telesná. Hudobnú výchovu. Aj tá prax ma bavila, čo sme mali v tých strojárňach, to bolo super. Čiže vy ste chodili normálne na prax strojárňach. Monterkách a v tých baganžách, mne sa to veľmi páčilo. No dobre, tak myslím si, že sme dnes večer prišli viac Simu počúvať, myslím jej spev. Ja sa tomu tiež veľmi teším. Budeme si tak voľne rozprávať. Kto si premyslí zatiaľ nejakú otázku, poznámku, Sima, daj nejakú pesničku. Tak druhú pieseň, ktorú vám zahrám, tá už nie je taká uletená ako tá prvá, je trošku vážnejšia. Vlastne tento svet spie. Keď zuby majú byť len biele, vraždy sú aj v leporele, kam ten svet speje. Rozum nie vždy ide s vekom, závislí sme vždy na niekom, zaspávame vďaka liekom, čo robiť s dušou človeka, sloboda na riekach. Lebo nám velí svet a jeho stroje už vedú s nami boje o vzácny čas. Ochránky do parkov, problémy s morálkou a viacej ruchu, jak čerstvého vzduchu a iba schránky ostali z nás, ostali z nás. Pevnosti, hádame sa pre hlúbosti.
našich myšlienok sa niekto zhostil, chce riadiť život človeka, sloboda na rieka. Lebo nám velí svet a jeho stroje už vedú s nami boje o vzácny čas. Ochránky do parkov, problémy s morálkou a viacej ruchu, jak čerstvého vzduchu a iba schránky. Pozri sa, čo si s tými ľuďmi spravila. Mnohým sa zarosli oči jemne. Toto je jeden z najlepších textov, čo na Slovensku vznikol. Podľa môjho názoru. Ako ťa takýto text napadal? To si sedela a naraz to... Ja tuším, ale ja teraz rozmýšľam, že ako mi to napadlo. A mne sa zdá, že som čítala nejakú detskú knižku, lebo ma sestra už ma deti a niekedy im čítam. A tam také vraždy, také... A vtedy mi to tak napadlo, že jaké chuďatka deti, že s čím to zaspávajú s takými... Lebo nie, že akože tak, ako ja, keď som vyrastala, že normálna je žibaba, že do pece, ale hen to už také nejaké už horšie sa mi to zdalo. A vtedy mi to tak napadlo, že to kam spejeme. Z tejto piesne ide taká sila, že si to predstavím ako Janu Zarku, ktorá zastaví celú armádu. Ty, keď sa s touto piesňou postaviš, tak to nemôže byť násilie naokolo. Je to, možno, že ja som ovplyvnený, ale... Pre mňa je táto pieseň aj normálny život, to sú úžasné pesničky. Blahoželám ti tým textom. Ale to už musí v tebe niečo byť. Ty si musela v nejakom prostredí vyrastať, v nejakom duchovnom, pretože teraz nechcem hovoriť a porovnať jej texty s tým, čo spieva, neviem, Rytmus napríklad, že? Ale to sú, samozrejme, on má tiež svoje veľké publikum, ale to sú... klasické príklady, že ten interpret alebo ten autor vyrastá v nejakom prostredí, ktoré ho ovplyvňovalo. A to môže byť, ako mám šťastie na svojich rodičov, že ja som veľmi hrdá na svojich rodičov aj na to, ako ma tak vychovávali v takých hodnotách a možno ma to aj tak nejakým spôsobom ovplyvnilo toto. A našťastie ja si to ani nejak tak veľmi neuvedomujem, ako ty hovoríš, že, tak že to má nejakú samozrejme. Silu. Ja si to tak... Nepripúšťam, že jo, zložila som pieseň, čo má silu. Že zložím pieseň, čo ani neviem, že zaspievam pred ľuďmi a už to nechám tak, ako to vezmu. No alebo tak, ale my, ktorí pochádzame z prostredia brutálnejšieho, my si to uvedomujeme, že čo nám spievaš. Je to vidno na tých tvojich piesňach, že tie texty, tie slova, rímy sú pre teba samozrejmosťou, že to duchovno, tá viera jednoducho v tebe je zakotvená. A tak hej, vieru som dostala do vienka, to sa z toho veľmi teším. A pomáhate v živote? Áno, veľmi. A do istého obdobia, teda však som veriaca, takže aj som tak vychovaná, ale možno keď som mala tak 18, tak ma to začalo aj baviť, že som začala byť šťastná, že mám niekoho, o koho sa môžem oprieť, takého, čo vyrieši všetko. No a takže mi to aj pomáha. Ja ho berem Pána Boha ako toho, čo mi dal ten dar, že môžem skladať aj tie pesničky. Určite. Tak Pán Boh si nás vyberá. Nakoniec aj toho svojho syna si vybral. Povedal, tebe som našiel zalúbenie, tak možno, že v tebe naozaj našiel zalúbenie. Lebo každý tam vysiela nejaké signály, ktoré sa mu potom vracajú, ktoré tam hore sú nejak vyhodnotené. Ja ťa vnímam tak, že ty si také nejaké eterické stvorenie tu medzi nami. Ale nie, ja som úplne taká, jak vy, keby sedím tam dole, ani si ma nevšimnete. Ja ti teraz lichotím, pretože keď tam prídeš pred nami, tak aby si sa tam zmienila, že teda akože tu sme aj my ostatní. Nie, hore? No tvoje piesne tam už hore sledujú všetky. Joj, ma predbehnete všetci. Bola si... Ja to teraz nemyslím fyzicky. Ani ja. Bola si niekedy v živote v situácii... Dáme jej potlesk. Ja som, to som si pozrel som si na YouTube, keď si bola u Jana Krausa.
tak tento starý harcovník Kraus, to si pozrite, bol z nej normálne na rozpakoch. On nevedel, Kraus, ako sa tam má pýtať vlastne. Tá tvoja spontaneita ho normálne priviedla do rozpako. Takže, no tak, tak ty si niek... Dobre, už nebudeme sa vracať k tvojim povahám. Bola si niekedy v živote v takej zložitej situácii, že naozaj, že, ako sa hovorí, tvoja viera ťa vyliečila, tvoja viera ti pomohla? Alebo v zložitej situácii, myslím, na nejakom rozcesti, kde si sa musela rozhodnúť. Tak ešte nemáš dostatok rokov na to, ale už... V tomto tak rozmýšľam, ono to není niečo také vážne vždycky a niečo také zložité. Ja neviem, ja akože pána Boha berem ako takého parťáka, že aj v takých obyčajných situáciách, že niekedy, keď sa tak ako každá žena idem trápiť nad niečím zbytočným a možno to niekedy ani není zbytočné, a tak sa ho spýtam na to, tak ja tak cítim, že on mi tak povie, že čo si... Čiže máš taký pocit, že máš také nejaké svetlo, ktoré ťa tak v životu... Alebo možno aj v takej forme odpúšťania, že ja to tak vnímam, že nejakým spôsobom tak ma nabáda, lebo no to je dobré odpúšťať aj sebe, keď urobím nejakú chybu, alebo aj iným, keď ma nejako zrania. A keď mám taký postoj toho odpustenia, väčšinou to beriem, že on ma v tom tak vedie. A tak ja cítim potom taký pokoj, keď sa mi to podarí odpustiť, že to je také dobré. Tak odpustenie je najväčšia sila. Ja vnímam, keď sme už začali túto metafyzickú tému, ja vnímam Boha ako také zrkadlo. Že on nám ho len tak nastavuje a my tam do toho vysielame a proste vždy sme to my, len on nás tak sleduje ten zrkadlom. My tie signály nejak niektorí vnímajú, niektorí nevnímajú. Čiže ty tam asi vysieláš to dobro, tú lásku a to sa ti zrejme vracia. A tak ja vysielam, veď ja som tiež človek aj s chybami, aj dobrá, niekedy som aj zlá, mám svoje slabosti. A tak ja mu povysielam to, aká som. A on už mi tak povie, akože, že no. A čo ti tak, kedy ti tak zvykne dohovárať? Pozor, Simona, toto už nie, toto už preháňaš. Väčšina mi hovorí, ale to nemôžeme tak, že len, že on mi hovorí. Akože to je veľmi taká zložitá téma. Niekedy si to možno... Môžem aj sama povedať, že napríklad, že nerieš, že ja sa fakt niekedy zaoberám nad kadečím a nie sú to podstatné veci, lebo však aj tak zomrem raz. A tak akože toto ma tak upriamuje na také hlbšie veci na tomto svete, ako napríklad, že teraz som si blbosť, ale som si všimla, že jednu ponožku mám na ruby a ja že dúfam, že ste si to nikto nevšimli. A už som vám to povedala, tak už viete, ale nevadí. Ešte ju máš aj deravu, no ale tak. Čo? Nemáš to. Nie, no tak na také hlbšie, vážnejšie, dôležitejšie veci v tomto živote. Aj toto spievanie, ja si to tak vážim, že môžem spievať a tak, ale tiež to nie je prvoradé. Príležitosť nachádza pripraveného. Čo na tebe obdivujem, je, že samozrejme každý z nás pribúdajúcim vekom tak nejako zduchovnieva, blížime sa už do nejakých iných úrovní a už tak hľadíme skôr, že čo nás čaká v tom závere života. Čiže to je prirodzené, že starší človek sa zamýšľa nad duchovnom, ale na tebe ty si mladá dáma. Ja mám silný pocit, že mladí ľudia v tvojom veku tak veľmi takto nepremýšľajú. Ale premýšľajú. Ja mám, to záleží možno aj, že kde sa pohybujem. Ja poznám o 10 rokov mladšie kamarátky. Ďakujem. Mám o 10 rokov mladšie kamarátky, ktoré tak pekne žijú, tak hlboko nie, že len diskotéky. Takže to nezáleží na veku. Však to zase diskotéka není na škodu. Ale ja som chodil na diskotéky. Jasne. A to není zle, no? Ale možno sa pohybuješ v takom prostredí. Máš pocit, že mladá generácia... sa tak začína troška zaoberať aj týmito vecami? No tá, ktorú ja poznám, ja mám pocit, že áno. Že, to je dobrá správa. Poznám takých dobrých mladých ľudí, takých zapálených, ja neviem koľko, 15-ročný, až 20-ročný. A tak mne sa to veľmi páči, ako akí sú takí zapálení. Že... V tvojich textoch je veľa, nechcem teraz zas unúvať publikum nejakými takýmito premúdrymi debatami, ale v tvojich textoch je veľa zamýšľania sa nad vzťahom duchovného, materiálneho. Žijeme dneska v príliš, podľa môjho názoru, v takom zmaterializovanom svete. Ty máš aj tú krásnu, všetky tvoje piesne sú krásne, ale napríklad pieseň Pamela o tom
doslova hovorí, tam to spieva, že listujem si v albume, ako by som mala vyzerať, že ja som sa dneska usmieval, lebo vidím, mladé dámy začínajú nosiť roztrhané džíny, že to si nejaký modný návrh zavadil oklinec a urobil z toho módu a všetci ako stádo teraz nosíme roztrhané džíny. A keď budeme nosiť, ja neviem, škatule na hlavách, lebo móda povie, že to teraz je módne, tak to budú nosiť. Ty sa mi, zásame, že ty sa veľmi tomuto takémuto klišoidnému trendu veľmi neprispôsobuješ. Tak ja by som možno povedala, že ja som, nemám voči tomu taký postoj, že keď niekto je tomu prispôsobený, že ja ho nejak v srdci alebo aj navonok odsúdim, tak mám kamarátky, ktoré majú také rifle a mám ich veľmi rada. A napríklad, že všetko tak s mierou, že aj to také materiálne zazia. Ja tiež mám nejaké veci, ktoré mám rada. A možno sú divné, a možno sú akože... Ale hovoríme o osobnosti. Ty niekde spieva, že sloboda je o tom, že vnímam slobodu vtedy, keď si uvedomujem seba. To je veľmi taká pre mňa jedna z kľúčových myšlienok, ktoré si povedala. Takže sloboda je pre teba to, že vieš, že kto si, kde si sa zaradila, v akom prostredí si. Ja teraz rozmýšľam, a to si čítal niekde? Že to mi ja povedala? Nebola to iná? Tak nie, niečo v podobnom zmysle to bolo. Áno. Alebo keď je to, zasa ti to by dobre? Že sloboda je v tom, že si uvedomujem seba. Áno. Lebo neviem, že ja to teraz počujem ako takú novinku. Tak to som možno ja vymyslel, neviem. Ale... Možno si to práve vymyslel. V tomto zmysle si to niekde... Nie, ale je to pekné. Myslím, že v tej je to pekné. Ty sa cítiš byť šťastná? Áno. Niekedy. Ono je to dosť hlúpa otázka. Nie, ja sa cítim priamo ako každá, vyžaruje. Každý človek, ja som niekedy aj šťastná, niekedy aj smutná, ale tak všeobecne sa cítim šťastná, keď som vďačná. Tak to mňa to zároveň som aj šťastná. Ale tiež som normálny človek, čo aj si posmúti, aj niekedy ani neviem prečo. Toto bola taká pekná vec, že som šťastná, lebo som vďačná. Myslím, že tu môžeme urobiť zase nejakú pauzu. Dobre? Dobre. Ja, inak pokiaľ chcete, aby si ma viac vám odpovedal na otázky, pokojne sa pýtajte. Keď nie, tak ja si myslím, že tie piesne naozaj stoja za to, aby nám ich spievala. Tak teraz vám zahrám pesničku, ktorú som zložila, v ktorej je vlastne taký môj recept na to, ako sa vyrovnávať s niektorými ťažšími situáciami, keď prídu do môjho života. A teda ten môj recept, čo sa ho ešte tak učím aplikovať, je, že s tým životom nejak nezápasím, ale že si ho vyzvem do tanca a objímem, lebo ho mám rada aj s tým ťažkým, aj s tým pekným. Pieseň sa volá Balet. Život podľa plánov a chcem sa pred ním niekde skrýť. Ostáva byť len odovzdanou, veriť, prosiť, zastaviť. Keď ma zrádza vlastné telo a padám zrazu do kolien. A hoci to bolí, samú seba objímem. Keď sa zdá, že všetko padá, keď ti život kreslí, no ty stále zatancuj si len s ním. Balet. Ak nejde život ako chcem ja, možno ma chce niečo naučiť. Vraj aj z maličkostí dá sa vyťažiť. Ak aj cítim, že som slabá, stále verím v zázraky. Uzdraviť všetko vo mne sa dá, nech je môj stav hocjaký. Keď sa zdá, že všetko padá, keď ti život kreslí, no ty stále zatáčaš.
život kreslí, no ty stále zatancuj si len s ním. Ja mám taký pocit, že dnes odtiaľto pôjdeme taký zenergizovaný a nabitý dobrou energiou. Nemáte ten pocit, že tu je úžasná energia? Neskutočné. Keby táto mladá dáma bola Angličanka, to bože Američanka, tak je to svetová hviezda. Si Slovenka. Tak, ale ja chcem byť Slovenka. Jasné. Ale keď som tak trošičku načal túto tému, a iste sa zhodneme v tom, že silou Siminých piesní, samozrejme aj hudba, ale pre mňa je dôraz na texte. A ešte tu donedávna boli diskúzie veľké v tejto krajine, že musíme dokonca schvaľovať zákon, nechcem ísť do politiky, ale zákon, aby sa hrali v rádiach aj slovenské piesne. Ty máš aký názor na to? Tak ja, čak aký? Keďže ja skladám len slovenské pesničky, tak je to pre mňa šanca. To kvôli tebe, to si ty zalobovala. Takže za tým je Sima Martausová. Nie, tak som sa do toho vžila, keďže ja skladám a iba po slovensky. Ale tak, ale úprimne, ja by som aj chcela povedať, a naozaj to tak je, že ja sa najviac teším z toho, že môžem mať koncerty a že sú ľudia, ktorí prídu a sa tam tak spolu tešíme. Že už to či hrajú, alebo nie, tak... A máš, čiže ja ti ďakujem aj za nás, že nám skladaš takéto nádherné piesne. Tak myslím si, že by to tak malo byť, že Slováci a Slovenky by mali skladať slovenské piesne. Však Angličania a Američania skladajú anglické piesne, však to je prirodzené. Mm-hmm. Áno, a poznám ale aj slovenské kapely, čo skladajú anglické pesničky a veľmi pekné. No len v Anglicku ale... nepočúvajú, len na Slovensku. Mm-hmm. A tak niektorým sa to páči, no tak... Ale však samozrejme, mm-hmm. Že jasné. Ja by som, možno niekedy aj som chcela, že si zložím po anglicky, ale ja to neviem. I love you a vypadáme. Dáš trikrát, I love you. Baby. Don't smoke, yes. A tak. Ty máš aj nejaké hudobné vzdelanie? Také, iba že sem tam, keď už ma to začalo baviť, tak som zašla do Zušky za mojou kamarátkou, učiteľkou, že ako na nejaké veci, že čo tak zlepšiť, ale nemám akože za sebou nejakú vyštudovanú Zušku, alebo čo. No dobre, čiže noty poznáš? Ešte nie. Ale už sa na tom pracuje. Ani kto nepoznal, polovica Beatles nepoznal. Laco? McCartney dodnes. Jakú ty máš perspektívu? McCartney nepoznal. Ja ani nenaučím. Nie, ale ja sa ich už učím. Dobre, čiže noty nepoznáš. Koľko akordov vieš zahrať? To tak, nemám zrátané, ja neviem. Ja tak... Dosť, akože akordy viem, to som sa naučila, že aké sú základné, ako sa to potom posúva hore-dole, takže akordy viem. Lebo teraz nedávno bolo v televízii, niekde som videl, že prakticky všetky piesne sú viac menej na štyroch akordoch. A potom sa to len variuje. Dobre, čiže ty zložíš máš nejakú melódiu, nejaký motív a to si nahráš, kde ťa to chytí v električke, tak na mobil dáš tam, alebo ako si tú melódiu zachytávaš? No ja to väčšinou mám tak, že najprv zložím text, keď niečo tak prežijem, alebo tak sa mi to zrodí v srdci a potom už do toho už melódia, ono to ide jednoduchšie, že to potom tak viacej sedí. Keď sa mi stalo, že som zložila najprv melódiu a potom až text, tak to bolo ťažšie, že som musela ten text do toho napasovať, aj to frázovanie a všetko a už to bolo také kostrbatejšie, tak to radšej robím opačne už. No dobre, čiže máš text. Keď už máš hotovú vec, text aj hudbu, ešte raz nemyslím za aranžom, no tak čo s tým? Teraz ideš za Jožom Šebom a povieš mu, vypočuj si to, alebo kamarátom to dáš? Nie, tak ja to väčšinou sebe tak ponahrávam do mobilu. A niektoré aj neponahrávam, tak aj pozabúdam. Už aj zabúdaš? Už mám niektoré aj pozabúdané už. 28 máš? Však si 88 ročník, to je koľko? Áno. 8 rokov si mladšek našadela. 28 už zabúda, toľko toho má.
To bol taký maďarský spisovateľ Mori Okaj, ten keď sa dožil asi 80 rokov, tak potom mu čítali, lebo už mal ťažkého Alzheimera, mu čítali všetko, čo napísal, ono, že v živote také dobré veci nečítal. Takže máš perspektívu. Dobre, takže nahráš na mobil alebo na nejaké technické zariadenie a dáš to potom profesionálnym muzikantom, alebo... No, asi 3/4 mojich pesničiek je ešte takých, že ich mám len v tom mobile, že ich nikto ani nikdy nepočul. Ktorý... To, čo doteraz tých 5 tvojich CD-čiek, to je 1/4 toho, čo si stvorila? Je, no tak nejak 5, 4, mám 4 CD-čka, ale, 4, ale asi je to taká, no mám veľa pesničiek, kade, tade. No, dobre, hovorme o tých, ktoré už sú na CD-čkách. Čiže mňa len zaujíma tá technika. Áno, vlastne je to tak, že ja zložím pesničku, potom taká, ktorá sa mi teda aj páči, tak ju ukážem kapele. A oni už sa tam, už si ju hráme tak v kruhu a každý do toho dá to svoje, tak ako cíti a je vlastne hotová pesnička. Dobre. Niekedy si aj poviem, že táto by sa mi páčila tak, táto tak. Čiže vlastne aranžujete to tak... Tak spoločne, každý povie také niečo svoje. Ak mám už nejakú predstavu, že už zložím pieseň s tým, že má nejak vyzerať, tak to si poviem hneď. Dobre, to je úžasné, ale títo ľudia, ktorí nemajú vzdelanie v tom fachu, ktorý robia, sú očividne najtalentovanejší. To je úžasné. Títo muzikanti, ktorých si spomínal, ale ďalší mnohí herci, Mišo Dočelomanský, ty si herečka, ty nemal žiadnu školu, ak to dotiahol. Dobre, čiže ja sa ešte trošku vrátim k tomu vzniku teba ako spevačky, ako herečky. Skončila si školu v Považskej Bystrici, priemyslovku, z ktorej si si z elektrotechniky nezapamätala nič, čo je... Sympatické. Zapamätám. To bolo také tvoje nejaké rozhodnutie, že na poistky si vedela vymeniť? Vymeniť? Vymeniť poistky. Ja, to už to za našich čas sa vymeniali poistky, čo? To už teraz... Zapnúť, teraz už sú aj... Aha, teraz už sú aj rádia bez tých magických ok, že? Jak sme to mali my. Ale zapnúť poistku viem, keď vypadne. Ja. To jediné, čo je, dodoladám do hora. To sa naučila. Oplatilo sa tú školu študovať. No tak ja som chodil na elektriku, keď ešte, ja neviem, sme boli, ešte neboli krátke vlny vtedy. Ja, my sme ich nechytali. A UKV neboli. My sme ešte počúvali Rádio Luxemburg na stredných vlnách. A Ödraj sme počúvali. To nevieš, čo bolo. To ti raz porozprávam. Dobre. Takže si zmaturovala a potom prišlo čo, že? Áno, som zmaturovala, tam ma poprosili, nech už nikdy akože také veci nerobím. Že akože v tom strojníctve, lebo tak videli, že som tam taká, že to není moje. No a to už som bola medzi tým prijatá na vysokú školu divadelnú. Ale tam už boli príjmačky. Tam už boli príjmačky, ale to som si tiež tak vyberala, že také, ktoré by ma bavili, že som si pozerala, že tam sa treba zatancovať, zarecitovať. No počkaj, ale ty si chodil na stredu, na priemyslovku, ale aj počas toho tvojho veku, keď sa človek, mladý človek formuje, tak si, ja neviem, si chodil do nejakého spevokolu, alebo si tancoval, alebo však si prišiel na príjmačky, tak si musela niečo ukázať. Tak ja som len takto, čo som vedela, akože nebola som... Len keď ťa dedové včeli naháňali, tak si prišiel trošku ako... Ja, čo sa týka tancovania, to som si teraz spomenula, ja som chodila na tanečný, tam sme mali dokonca taký štýl, ktorý akože, že hip-hop. Tak to som chodila s kamarátmi. Marikovej hip-hop. Nie, v Považskej Bystrici. A Považskej, to už áno. Hej, tak sme mali aj takú skupinu, že tak to bolo také... Akože tam sa mňa tancovať ma bavilo vždycky. No počkaj, tak teraz budeme konkrétni. Keď si robila príjmačky na akadémiu v Bystrici, tak z čoho si ich robila? Musela som povedať Shakespeareovú básničku, potom nejaký text z nejakej hry. Potom som musela zaspievať, asi aj zatancovať, ak si dobre pamätám, a potom bola teória. Teória divadla, ktorú som tak ako, hej? Prefrčala rýchlo. A spomeneš si, čo si zo Shakespearea recitovala? Skrotenie zlej ženy. Hej. Áno, to sme mali povinný text, ale už neviem, čo som tam hovorila vôbec. Viem, že... A potom neviem, či som mala zahrať rajčinu, alebo čo. Rajčinu? Hej, že niečo také, že nejaký zeleninu som musela zahrať. Zeleninu. Nepamätáš, aký výber vám dali? Karfia? Každý mal niečo iné. Viem, že to bolo niečo zvláštne. Fascinujúce hrať. A šalát, keby vám dali, aký si dala? Jo, ale ja nezahrám teraz. Nezahráš? Nie. Chcel som ťa vyzvať, že dať nejakú šalát, nejaký šalát. No dobre. Sám vím. Čiže ťa prijali? Tam ma prijali na tú vysokú školu, tak vlastne ani neviem, ako sa ubehlo 5 rokov na vysokej škole. A som tu.
Počuje, ale som toto teraz... Nechcem byť, toto možno vystrihňovať, aby sa moji kamaráti herci na mňa nenahnevali, ale ja si ozaj kladiem často otázku, že medici študujú 5 rokov, jadroví fyzici 5 rokov. Čo sa dá na herectve 5 rokov študovať? Však si dáme 2 deci vína a zahráme, ne? Čo ste tam 5 rokov študovali? Však taktiež dali sme si vínku. Dali ste si vínku a štúdium... A ubehlo to. A štúdium za 2 roky vybavené. No, ale hej. Dalo by sa to možno aj za rok. A čo ťa tá škola naučila teraz vážne? Bolo to pre teba vhodnejšie ako tá elektrotechnická priemyslovka? Teda tá informačná priemyslovka? Tak ja zase nemôžem povedať, že ma to nič nenaučilo, lebo mali sme... Akože... Učili sme sa. To iba na kameru. No to vystrieme, nebo nič. Nie, akože naučilo ma to aj... Učil ťa aj Juri Sarvaš to učil? Áno, tam sme mali umelecký prednes, recitovali sme. Pani Záborská nás učila, ako máme vyslovovať, a keď nám to nešlo, tak nám dala korkové štuple do úst a museli sme rozprávať s tými korkovými štuplami. A ono nás to akože tak naučilo lepšie artikulovať. Aha. Tak to... Dobre, čiže to je taký konkrétny výsledok tvojho štúdia, korkové štuple, to si tak pamätáš, hej? Áno. Dobre, a kedy ťa začalo tak brať k tej hudbe, k tej piesni? To už vlastne hneď v prvom ročníku, čo som bola na tejto škole, keďže bol trošku tak aj voľný čas. A ja som nejak... Čo robia mladí ľudia v Bystrici vo voľnom čase? Fakt, to ma tak ako zaujíma, že čo robia v Bystrici. Tak ako kto, niektorí aj do krčmy idú. Hej! Ale potom nie, ja som, keď som mala voľno, tak som si kúpila gitaru, keďže už som vtedy cítila takú lásku k hudbe. A mali tam takú, mali hudobniny a mali takú gitaru v zľave, tak som si povedala, že si ju kúpim a skúsim to. A počas toho prvého ročníka už som sa vlastne tak aj začala učiť na nej hrať a skladať si pesničky. Čiže keďže bol ten voľný čas, tak ja som to takto využívala. Ale zase, aby som Bystričanom nejak, aby sa ich to nedokúpil. Bystrica je krásne mesto, tam sa dá žiť. Ja milujem Bystricu, dokonca tam je výborné antikváriaty, rád tam chodím. Dobre, čiže začala si si len tak sama pre seba, alebo pre priateľov si, ja neviem, kde na internete zahrala niečo? No presne počas tej výšky som zložila tú pieseň Pamela. To bolo, lebo ona je to si už zložila počas vysokej školy? To som ešte tam zložila, hej, lebo ona je o takej spokojnosti s tým, ako aký sme. Ona neodsudzuje. A dáš ju dneska? Ona, môžem ju zahrať? Je, vlastne, Pamela, áno. To je jedna výborná pesnička. Ona vlastne není, že odsudzujem plastické operácie alebo tak, ale skôr je o takom, takej spokojnosti sama so sebou. Tak daj Pamelu. Tak ja predtým, ako vám zahrám Pamelu, by som sa chcela spýtať, že je tu niekto, kto ju nikdy nepočul? Tam jeden, toto. Počul. Tak, jejda. Tak pre vás všetkých, ktorí ste nikdy nepočuli moju pieseň Pamela, by som vás chcela tak upozorniť, aby ste sa nezľakli, že ona začína tak zvláštne, ale končí dobre. Takže na konci prichádza také uvedomenie. Hovorím to preto, lebo sa stalo, že jeden pán ju počul a hneď to vypol, že to sa nedá, že... Čo to tam ona spieva? Položte ma na stôl, chcem byť teraz iná. Predajte mi slávu Charlieho Chaplina. A vymente mi môj nos za taký, ako má Kate Moss. Alebo nech vám ju aspoň pripomínam. Položte ma na stôl a pridajte, kde treba. Nech sa podobám na iných, nie na seba. Chcem byť iná ako som, ako Pamela Anderson, alebo nech vám ju aspoň pripomínam. Ktorá z vás môžem byť? Prezerám katalóg. Sľubuj ju premeniť bez nároku na nárok. Natrite mi vlasy na blond, chcem byť iná. Vraj je teraz v móde hlavne blondína. Nájdite mi priateľa, nech je ako od Matela,
alebo nech Kena aspoň pripomína, ktorá z vás môžem byť, prezerám katalóg, sľubujú premeniť bez nároku na nárok. Cítim sa byť iná, no necítim nebo. Chcem byť opäť slobodná, veľký na to dôvod mám. Slobodu viem cítiť iba, keď som s tebou. Tak to bol dôkaz, že Sima už zabúda, lebo veď tuto to bolo, že slobodu viem cítiť iba keď som sebou. Počuli ste to, že? No, tak, a tak už... to, mne sa zdá, že vtedy si to nejak inak povedal, nejakým iným štýlom. Hej? Tak toto som ale myslel. Ale tak toto bolo toto ono, no myslel. Tak to hej. Bolo ono. Tak to, teraz si ma zase prekvapila, že to si na vysokej škole toto zložila. Je to milé, samozrejme. No... Čiže dostávame sa pomaličky, skončila si vysokú školu. Môžem sa spýtať, kto tam ešte nejak spomedzi tvojich spolužiakov končil, neviem, s Hercov, s kým si chodila tam? Alebo sama si tam študovala? Tak ja si veľmi ani svojich spolužiakov nepamätám. Nie. Takže tak, sama, predsa. Nie, nás bolo 11, ku koncu najprv nás bolo 20, ale potom poodchádzali, povyhadzovali a tak. A akože kto mám hovoriť mená? No, Zuzka, Livka. No tak či sa chytili niekde ako Herci? Tak, no mám spolužiačky, čo sa jedna je v Martinskom divadle, Zuzka Rohoňová, taká veľmi šikovná. Rohoňová? Mm-hmm. Vláda Rohoňa dcera? Zo Zvolenského divadla? No, je to bola. No Vláda Rohoň, herec Zvolenský, môj dobrý kamarát. No? No tak vidíš. Tak a už sme na Slovensku, všetci sa poznáme. Tom Livka, Livia Dujabová, tá v Košiciach. No a ty si skončila, alebo začala v Radošinskom naivnom divadle a tam vraj hráš matku Stana Štepku? Áno, vlastne tá hra, kde ja hrám, je to taký životopis toho, čo sa odohrávalo v Radošine počas vojny. No a tá hra, ja tam vlastne stvárňujem ešte pána Štepku maminu, keď bola mladá a keď... Ja tam som skôr taká romantická linka, tak keď sa akože zalúbila, dali sa dokopy, počala a porodila. To je, však to je dosť veľká úloha, to je pekné. Ne? Hej, mňa to baví takto, ako skôr ako nejaké niečo iné, ako toto ma baví hrať veľmi. No a k Radošincom si sa teda dostala, bol nejaký konkurs? Tam bol konkurs vyhlásený do hry Polooblačno a keďže ja som vtedy akurát skončila teraz, školu. Teraz už sa hovorí casting, konkurs už sa nehovorí. Tak ja, mne sa toto divadlo, mi je také najsympatickejšie zo všetkých divadiel, aj vždy bolo. Tak to bolo vlastne jediné divadlo, kde som sa pozrela, či nie je vyhlásený casting. A tak a bol, a tak som šla a nejak to vyšlo a ma zobrali. No tak na tejto scéne sme už mali, pred tých dámy a pani, ktorí ste tu ešte neboli, tu boli Sveto Malachovský a René Štúr, tu nám hrali scény z Radošinského naivného divadla. Janošika, bolo veľmi dobre. Tuším, že na Silvestra tu boli. Áno. Takže vlastne tu máme dnes tretieho herca Radošinského naivného divadla. Aj Stana Štepku sem možno, že niekedy dostaneme. Dobre, čiže tvoja herecká kariéra je tak pre teba je to dôležité, alebo podstatnejšie pre teba je tvoj spev? Ja si to veľmi vážim, že môžem byť v tomto divadle. Ešte stále sa tá hra hrá, lebo máme fakt dobrého šéfa. Pán Štepke je veľmi zlatý. A aj moji kolegovia sú, je mi s nimi dobre, tak to si tak vážim, ale toto, keď spievam a môžem spievať moje vlastné pesničky, tak sa cítim tak viac doma. Tak je to môjmu srdcu bližšie. Občas si tam aj niečo privaríš a upravíš, keď niečo padne. Tak.
ťa majú radi. A akože v živote? Áno, áno, nie, ako v divadle. V divadle. Jasné, všetko opravím. Zašijem gombík. Fúzi nalepím kolegovi. A toto je človek, ktorého nemôže človek mať nerád. Toto je neskutočné. Stretá si už niekedy niekoho, kto bol na teba nahnevaný? A čím ty dokážeš človeka nahnevať? Ale tak nebudem tu o sebe zle hovoriť. Nie, ja tak veď tiež mám... To by som bola... No ty pôsobíš absolútne spontánne. Ty máš sestru? Mám sestru, áno. A sestra je podobná povaha ako ty? Taká... No práve, že ona je podľa mňa lepšia oveľa. Ešte? Ona, nie, ona je a taká dobrá. A čo robí dobrá... tvoja sestra? Prosím? Čo robí tvoja sestra? Moja sestra narobí hypoterapiu, to je, že s postihnutými na koníkoch a tak akože im pomáha. A plus ešte robí aj také účtovníctvo, ona to má tak dokopy. A ona je taká dobrá, ona je s tými koňmi aj... To priamo v Bystrici? Ona je v Bystrici? Áno, tam taká dedinka je a tam je taký ústav a ona tam vlastne robí s tými koníkmi. Čiže aj vďaka sestre si sa tak dostala trošku aj k zvieratám, aj ľuďom, ktorí majú problémy. A... Možno aj vďaka tatinovi, lebo ten tiež robí v tom ústave. Mm-hmm. A vlastne on tam robí už 30 rokov. A to je mentálne postihnutý tými mužmi. A ja som vlastne od malička som tam chodila, som sa s nimi hrávala. Už jednému som slúbila, že sa za ňoho vydám. My sme takí kamaráti, čiže ja som bola zvyknutá, že takto vyrastám a nie je to pre mňa niečo, čo by bolo, že také divné. Čiže súcit, porozumenie, v tom si vlastne vyrastala. Ale to je také, že ako človek, niekto, neviem, má chorú nohu, niekto môže mať chorú myseľ a tak, že... No však isté, že? Je to také normálne, no sme takí... No dobré, ale teraz začína troška rozumieť viac tomu tvojmu pozadiu, keď hovoríš, že otec tiež pracuje s ľuďmi, ktorým vlastne je to atypické prostredie, kde je to viac vecov duše a srdca ako nejakého remesla. Môže byť, hej, hej. Takže tí rodičia ti dali už tým, čo sami robia, ti dali takýto základ. Áno, ja keď som videla v tatinovi taký vzor, že on do toho dáva to srdce a že a mne sa to fakt páči, že príde za ním ten jeden chlap, ktorý možno má nejaké to mentálne postihnutie, mu takú šláhne. A tak akože v také láske a tatino sa tak chytí, tiež idú tak spolu. A ja som bola tiež zvyknutá, že mňa tam tiež zdrápil a ja som šla s ním za ruku. Tak možno za iných okolností by som sa tomu stránila, by som sa bála, ale tak ja ich tak berem ako takých kamarátov, jasné, medzi ktorými som vyrastala. Dokonca oni sú niektorí aj v mnohých veciach múdrejší ako my. Tam hrávajú šach a všetci sú v tom dobrí. Jeden píše básničky, je úplne. Krásne básničky píše. Ja som počul, že jeden sa prehlasuje, že sú bratia šťastní, aby dostával duplované porcie. To je od vás? Neviem, nie. Sima, ty máš, vráte sa trošku k témam tvojich piesní. Sú o živote. Troška si ma predbehla, chcel som tú pieseň, možno aby sme mohli lepšie zakontextovať, ktorú si spieval ako druhú, kam speje alebo kam smeruje tento svet. Ja z pohľadu mojej generácie, tým, že už sme čím si tiež trochu prešli, tak nemám veľmi optimistický pocit z toho celého. A vaša generácia to ako vidí? No, keď sa na to pozriem celkovo tak z nadhľadu, tak je tu veľa vecí, na ktoré nemám optimistický pocit ani ja, ale ja neviem, ja som možno taký typ, že ja sa snažím dívať na to pekné a možno sa v tom ani tak nerýpem a ja skôr také tie pekné veci v tom svojom živote vidím. Ja viem, že sa tu dejú kadejaké a je mi to ľúto, ale to, čo nemôžem ovplyvniť, tak ja... Ale tie veci sa diali vždy v histórii ľudstva. Ja skôr tak pozitívne vnímam to, čo je a to, čo mám vo svojom živote. Čiže máš pozitívny postoj k životu. Poloplný pohár, ne poloprázdny. Áno, áno. Lebo mám taký pocit, že nášmu svetu trošku chýba a v tých tvojich piesňach to tak nejako cítim, že vlastne spievaš tiež o tom, že my sa všetci tak snažíme, aby tí druhí boli lepší a poukazujeme vždycky na tých druhých a tak nejako ako ukazujeme na tie triesky v oku svojho blížneho, ale tie brvna vo vlastných očiach veľmi nevidíme.
že možno, že ten svet by bol lepší, keby sme každý sa snažili seba polepšiť. A tvoje piesne sú o tom, tak sa mi zdá. Tak ja ich aj tak beriem, že ja ich neberiem, že ja ich teraz spievam svetu a že svet zmení sa k lepšiemu. Ja ak tam aj mám nejaké také myšlienky alebo názory, tak ja to myslím aj na seba, že aby aj Pamela, aj hocičo, aby aj ja som bola spokojná, aj ja som sa zlepšovala. Toto mám presne pocit z svojich textov, že pre teba, z nich, aj z teba, z tvojej osobnosti, je cítiť takú, ako to spieval, kto to spieval, radosť až do rána, hej? Že máš z toho radosť, čo robíš, a tým dávaš radosť aj iným, že to prenášaš, tú svoju pozitívnu energiu na iných. Ja si myslím, že toto by malo byť zmyslom tvorby každého, rozdávať ľuďom radosť. A mám taký silný pocit, že vlastne ty tie texty, aj tú hudbu tvoju robíš ako prácu na polepšovanie seba samého. Môžem to tak vnímať? Asi nie. No ja, to je zaujímavé. Asi nie, lebo ja nemám záver. Ja už som sa tak teší, že som niečo múdre povedala. Ale bolo to múdre. Bolo to múdre, no tak aspoň. Hej, bolo to a možno to z časti je pravda, len ja nad tým tak nerozmýšľam. Ja jednoducho zložím pesničku, či o nejakých hodnotách, či o vzťahoch, či o svišťoch, alebo jedle, alebo to je jedno o čom. A ja tak sa mi tak zrodí a ju iba zložím. Ja to neberem, že idem, že to teraz si mi práca. Ja som si z tvojich úžasných textov, lebo si povedal, že zložím aj pieseň o jedle, ja som si z tvojich úžasných textov vypísal 2 citáty, viac nemám. Veď aj v noci po 12. dám si rýžu s mesom. To je jeden citát. A druhý citát. Prehnane sladký džem na chlieb si natieram. Á, tak to je každý zimej. Čiže ty rada píšeš aj texty o jedle, hej? No konkrétne ten prvý text, ten je úplne, že doslova. To je fakt. Ja akože, že viem, že ono možno si tak niekto povie, že sa nemá tak neskoro, len keď prídem domov neskoro a som hladná a je tam to meso. Dobre, čiže teraz hovorím troška o tvojej životospráve, o tvojom, ako sa stávaš. A ja sa stravím zdravo, ale zase nebudem, že pôjdem hladná spať. A keď idem spať, ja neviem, o jednej, o druhej, tak a som, začnem byť hladná a mám dobré mesko. No nedaj hej, si. A čo máš tak rada? Povedz, aké sú tvoje slabosti. Áno, to poviem. S tým džemom. A prečo prehnanie sladký džem? Prečo len obyčajne sladký džem? To si pamätám, že túto pieseň som zložila, že ja som... To sa volá, že soľ na zlato. Áno. Áno, a to bolo pre mňa, že také, o takom iba čisto kamarátskom priateľstve, ktoré akože som tak povýšila nad nejaké také svoje prvé dojmy. Že som možno nedala tak šancu z prvého dojmu, že sa človeku približiť ku mne. A to nemyslím fakt, že žiadneho frajera. Celkovo. A tak som si potom doma tak rozmýšľala, že... A ja som ho ani nepoznala, toho človeka, ale som mu nejak tak nedala šancu sa mi približiť. A potom som akože z toho bola taká smutná. A preto som si to prirovnala, že si na chlieb natieram prehnane sladký džem, že mi to vlastne ani nechutí, že to, čo si, som si tak dala na večeru. Čiže ty väčšinou vieš s hlbokým odporom. Keď... Prehnane sladký džem by mi to proste nechutilo. A to bolo vlastne taká metafora k tomu, že mi nechutilo to, ako som nedala šancu. Tak to je pekná metafora. Už si, ešte si spomeneš na tú pieseň? Alebo áno. Hej? Mhm. Tak chcete počuť pesničku o prehnanie sladkom? Ale možno si iba tak trošku spomeniem, ja som fakt dlho nespievala. Ale tak ale daj skúsim. Takú, ale nemusíš teraz aj pokojne takú, čo máš. Daj aj dve za sebou, kľudne, my ťa chceme počúvať spievať. Tak ja iba kusok. Prosím vás, pokiaľ máte, zišli vám na úm nejaké otázky na Simu, tak pokojne sa, samozrejme, nepočujem z jej spevu prihlasť. A to je, počúvajte, to je tak zodpovedný tvor, ja som v podstate tak nezáväzne spomenul tú pieseň. A ona teraz už to ide hrať. Nemusíš si ma hrať tú soľ na zlato. Tak neviem. Ja tam viem, že tam spievam, že ľutujem, že som si nevážila soľ a môj nočný kľud si to odniesol. Ukradla som si z večera, prehnane sladký džem na chlieb si natieram. Text si pamätám. Tak daj takú nejakú. A dám teraz teda inú.
nie posledná, ešte 20 minút budeš spievať. Tí ľudia platili vstupné, neblázne. Tak vám zahrám tiež takú trošku novinku, ktorú som... Ale keby si chcela prudko skončiť, tak im 2 eurá vrátime a môžeš to ako zabaliť. Nie, nechcem, mne to je dobré. Takú tiež trochu novinku tu som zložila, keď ma raz jeden kamarát pozval na obed a počas obedu bol pripojený na internet cez mobil a furt surfoval. A mne bolo ľúto, že si ma nevšíma. Tak keď som prišla domov, som zložila pieseň, ktorú som nazvala iPhony, smartfóny, muflóny. A som ju potom aj poslala. iPhony, smartfóny, muflóny, asi sa v tom už strácam. Zazvoní, zazvoní, zazvoní a je z toho kuca paca. Keď si ma raz pozval na obed, prečo si aj na webe? Tak nech ti on povie odpoveď, prečo ma už na obed neber? Krik, krik, ja už si mimo mňa, neháčme prítomnosť do ohňa. Tri kliky, jak diery na syre, a už si ulietaš vo svojom vesmíre. Notebooky, Facebooky, klobúky, aspoň dnes pustím z ruky. Vybehnem do hôr a na lúky, poza kríky, poza buky. Tri kliky, ja už si mimo mňa, neháčme prítomnosť do ohňa. Tri kliky, jak diery na syre, a už si ulietaš vo svojom vesmíre. Tri kliky, ja už si mimo mňa, neháčme prítomnosť do ohňa. Tri kliky daj dnes na žinenke, a zdravie a krásu líc ukradneš na stenke. Statusy, kaktusy, všetko je fajn, no s mierou. Keď musíš, tak musíš, ak musíš, no radšej mám, ak mail napíšeš perom. Vďaka informačným technológiám vznikla takáto úžasná pieseň. Tvoj hostiteľ si tam SMS-kovala, googlila. Ako no to nebolo až také hrozné, ako som to prehnala, ale ani dobré. No. Ale teraz povedz, samozrejme to aj generačný pohľad, ale je to také smutné niekedy, že človek zájde do kaviárne, kde sedia mladí ľudia, štyria za stolom a všetci len takto robia. Na čo potom chodia do tých kaviárne a do tých klubov, keď každý si tam robí pre seba? No je to smutné, ja si to tiež niekedy všimnem, že príde ma tak, sú spolu, ale vlastne nie sú spolu. Ale niekedy mi to aj tak aj sa zasmejem, že to tak... No dobré, a ty tam teraz sedíš a ty si ne-SMS-kuješ a čakáš, jak to dopadne? Alebo... Raz som takto bola na kavičke a sedeli tam takí štyria chlapi, takí akože už vyzretí, mohli mať aj 40. To už boli starí, to už... Ale... Fakt som sa tak akože z chuti zasmiala, že jeden hovoril, že si predstav, že dnes som chytil dragona, nejako Pokémona, že tá... ťažko sa dal chytiť. To teraz bolo, to ja tiež to, ja som to nemala. To je nejaká moda teraz Pokémonia. A už aj prestala. Taká, neviem, či ste o tom počuli, asi sa lovili Pokémony a tak, ale fakt takí vyzretí chlapi, ak vy ste tu. Áno. Teda, áno. A tam preberali, že ako ťažké je chytiť jedného dragona, že ja tam bol a pri strome. To my sme sa tešili, keď sme cečka zbierali, že? Pokémoni. Ale fakt som sa tak z chuti zasmiala. Že to... tak. Ale už nie, ja mám taký pocit, prepáč, keď porovnám tú mladú generáciu, už aj tých starších od teba, tých 40-tníkov, všetko mladé pri nás, že dneska tí chlapci, ako by už tie dievčatá ani nevedeli baliť. On tak nejako, ja neviem... Chýba tam čosi, to je také, sa mi to zdá niekedy troška vulgárne, ale také, že keď príde, mne sa stáva napríklad, mám priateľa,
ktorý je môj rovesník, je básnik, veľmi dobrý básnik. A on, my keď si ideme niekde sadnúť, teda on na kávu a na čaj, tak on začne tým mladým ženám recitovať poéziu a tie sú hotové. On, starý chlap, ich vie zbaliť na básničku. Tak ja neviem, dneska to len cez Facebook nejako, alebo cez maily sa komunikuje. Ale asi záleží od človeka, tak možno to není, že dobou. Napríklad môj tatina je tiež starší a tiež minule chcel zalichotiť jednej žene a nevyšlo. Že sa rozplakala normálne. No počkaj, toto nám povedz. Tak, nie, prípadne to vystrieneme, ale to povedz. Ja nechcem hovoriť konkrétne, ani nepoviem, ale tak jej chcel povedať, ako si ju pamätá, ešte keď bola taká mladá, taká pekná, že bol do nej zalúbený. A však chodí to povedať, že bude rada, že ženy to radi tak počúvajú, že ako jej fandil. A on bol taký stremovaný z nej, že prišiel za ňou a on sa zastavil, že ja si vás pamätám ako mladú. A potom sa... A zasekol sa. Ona, áno, tak viem, že no, už nie som najmladšia. Tak potom, sa... A potom chudiatko fakt, akože... A rozplakala sa? Však chod za ňou, že sa jej ospravedlniť. Tak mali tak... spoj, ale není to také zlé, dobre vyzeráte, môže byť. Však išiel už, ale to už je neskôr, keď žene sa povie niečo, čo sa jej nepáči. Ale aké je to, prepáč, aké je to subjektívne, mne sa stalo, a nie je to tak dávno v Piešťanoch, tam sme žili istý čas, idem tam po tej Vinterovej ulici, oproti mne ide jedna žena, a to poznáte, ja si hovorím, kde ja som ju už stretol? Kto toto je strašne povedomá? Naraz ona mňa poznala, tak občas som v nejakom médiu, pribehla ku mne a hovorí, Jožko, Bože, jak si ty zostarol. A teraz, a ja som nevedel, s kým hovorím, len mi bola strašne a ja hovorím, ty si sa vôbec nezmenila, však vieš, však sa aj tak starám o seba, tak začala. Čiže toto je úžasné, že? Hej, no mne tiež minulo taký fanúšik, chcel zalichotiť, že a ty dobre vyzeráš na svoj vek. To nemusel. A nepletu si to s Janou Kiršnerovou? Teraz my si nevyzorovali hlasovo. No, stalo sa mi, že tak na začiatku, že si tak niektorí plietli, keď stalo sa to. Mhm. Ale mne to nevadilo. A to tie lichotie, alebo tak ako... Lichotilo mi to, lebo Janku mám rada, pekne spieva, tak... Mne sa, ako, nič mi to, že by mi to vadilo, vôbec nie. Ale skutočne, človek, keď to ešte vás tak nejak nerozoznoval, tak sa to tak troška aj tak... Hej, raz sa stalo, že keď som ešte to prvé CDčko, čo máme s kapelou, kde mám pieseň Normálny život, tak a som to dala tak, takej tete, čo si ho kúpila a si to tak čítala vzadu, že ten zoznam pesničiek, tak sa tak potešila, že vy tu máte aj Jankinu pieseň Normálny život. Ste si dali na CDčko. To mne sa stalo, keď som bol vnitre, vychádzal z kníhkupectva, taká pani ma zastavila, hovorí, pán Hriban, tie vaše knihy sú také úžasné. Ja som tak som povedal, však som bol rád, že ma pochválila. No. Sme sa s tým Jožom aj tak podovali trošku, on mal fúzi, ja som mal fúzi. No. Tvoja kapela ma tak zaujíma. Pokiaľ viem, tak dnes vlastne už také nejaké fixné kapely ani veľmi nejestvujú, ale skôr sú to muzikanti, ktorých vždy potom sa dajú kvôli nejakému turné dohromady. Ty vlastne teraz máš turné, pokiaľ viem. Čiže prosím nás, táto úžasná dáma má dnes jeden z mála voľných termínov. Čiže tá kapela sa dá dohromady a ide na turné a potom sa zase rozíde, či ty máš fixnú kapelu? Ja mám takú fixnú kapelu. Oni už spolu boli, oni už sa dlho poznajú. Oni vlastne hrávali aj hrávajú ešte niekedy s Jankou. A mňa s nimi zoznámil ten Jožko Šebo. Keď som sa ja zoznámila s ním, on ma zoznámil s nimi. A tak spolu chodíme už po koncertoch, aj na turné, aj na kavičky. Dobre ti s nimi, hej? Dobre mi je s nimi, áno, veľmi. Počúvaj, ako ty s takým krehkým človekom ako Jožo Šebo. Ty tak taká desňačka funguješ. Starám o ňoho. Stará sa o Jožka? Áno. A ty chodíš na kávu, alebo kávu máš rada, aj? Kávu mám rada, aj chodím na ňu. A s tým Jožkom inak, ako on je taký iný typ ako ja, ale ja ho mám veľmi rada. My nemusíme byť rovnakí na to, aby sme sa mali radi, alebo aby sme si rozumeli. Ja si fakt aj o ňom myslím, že on má veľmi dobré srdce a mne sa to na ňom páči. To, že taký drsňák, to mi nevadí. My hovoríme nielen o manažerovi, ale aj o otcovi vlastne Zuzky Šebovej, že? A Jožo Šebo, on je taký zaujímavý človek, teraz hovorím pekne Jožko, lebo sa to natáča. Jožo je naozaj, v tom s tebou súhlasím, že Jožo je taký krehký človek
A niekedy mám pocit, že on takými tými drsnými svojimi tými to tak skoro zakrýva, tú svoju takú vnútornú citlivosť. Výborný chala. No dobré, ale už keď ten Šebo by v živote nič iného nespravil, len objavil Simu Martausovu, tak už aj to je dosť. No ja som vlastne jemu, objavila. Teraz, ako si sa ty dala so Šebom dohromady, prosím ťa? To tak, že ja som napísala jemu. Ty si objavila Šeba? Áno. Toto vystrihnete. Nie, no ja som vedela, to... že on je a že on má Janku a že nejde takou nejakou Dožko, ešte cestou. Ešte Janu a Petra Cvorika. Áno, áno. A že oni nešli takou cestou, že takou komerčnou, alebo tak a mne sa to páčilo. Ja tak som sa rozhodla, že akurát tomuto Jožkovi Šebovi, že napíšem, že či sa nestretneme. Keď som tak začala cítiť, že tá hudba, že sa tak ešte viacej z toho môjho srdca derie von, tak som mu napísala, či sa nestretneme. A poslala pesničky. On už zavolal. Tak som mu zavolala. Čiže poslala si mu pesničku, on reagoval. Áno, áno. Sme sa rovno stretli, som mu aj zahrala nejaké. A už sme sa dohodli, že to skúsime. Tak to není kamarát, ten Jože, čo ja som sa s tým naspieval, Trenčianske hodiny, na Kráľové holy a vôbec ma neoslovil, nič mi nepovedal. Ty mu pošleš nejakým mailom a už ťa osloví. Dobre urobil. Tak, hej, ja som rada, ja mne s nimi veľmi dobre, s touto celou partiou aj. Dobre, fajnovi ľudia sú to. Dobre, tak dáš nám teraz čo? Alebo už nemáš, už si nepamätáš repertoár? Prosím vás pekne, ešte som chcel povedať, keby si máš takto oficiálne, Sima má nové CDčko, ktoré bude uvedené pozajtra. Teraz, to není žiadna reklama, ja mám novú knihu, hej. Tak my si tu so Simou vymeníme, lebo to je o hľadanie šťastia a radosti, tento kód 7, jej CDčko je o tom, my si to teraz slavnosti vymeníme a ona nám potom zahrá niečo z jej CDčka. Dobre, nového. Želáme CDčku veľa úspechov. CDčko sa volá, prosím vás, Smej sa duša moja. A dokonca ich máme aj tu, u Majky, kto by, môžem aj tento marketingový oznam povedať, po 10 eur za zvýhodnenú cenu so Siminým podpisom si tu tie CDčka môžete potom po predstavení zakúpiť. A po 2 eur sa môžete so Simom aj vyfotografovať potom. Sovno za eura. Tak rozmýšľam, že čo zahrám. Aj niečo by ste chceli? No tak koncert na želanie. Či ste niečo tak chceli, že nech vám zahrám, alebo to nehávate na mne? Ako? To, aha, aj smej sa aj to? No. Môžem aj viac. Daj viac, však ty si ozaj tu naspieval. A nezaspievate si so mnou. No, tak prosím vás, dámy a pani, vítajte na koncerte Simi Martausovej. Nie, tam je taká, v tej pesničke Smej sa, tam ja keď spievame na koncertoch, tak to spievajú so mnou chlapci z kapely a niekedy aj ľudia, keď ich tak vyzveme, keď ich pekne poprosíme. Tak keby ste si chceli, bolo by to také pekné, tak skúsime si aj spolu? Tak ja vás to naučím, hej? Áno. To úplne pekné, ale možno aj viac by ste ešte mali. Tamten pán nespieval, ani tamten pán nespieval. Tak spontánne sa môžete pridať, keď budete cítiť v pesničke, to zaznie. Na stoličku oproti mne sadlo si moje ja. Nemôžem vidieť, ako zronenie vyzerá. Pri pohľade na seba viem, že ak sa neusmejem, tak smutná ostanem. Rozhodla som usmievať sa viac ako doteraz. Chcem vidieť šťastnú seba s úsmevom na perách. Rozhodla som usmievať sa postupne po troške a smutok, ak aj príde, utopím v čaji v termoske. Smej sa, smej sa, duša moja, smej sa tam na horách.
človeka, ktorý sa podľa iných vyzliekal a obliekal. Jeho radosť závisela na tom, čo sa dialo. Ak niečo nevyšlo, tak ho to sklamalo. On teraz sa však povzniesol nad vlastné predstavy. Chce všetko pokrivené na novo opraviť. Nikto mu už nezabráni usmiať sa, kedy chce. Radosť začína vnútri, zistil to včas a už to vie. Smej sa, duša moja, smej sa tam na horách. Smej a viac sa netrá, nemusíš zvážiť to, zakrič si na štítok. Usmejem, tak smutná nebudem. Rozhodla som usmievať sa viac ako doteraz. Chcem vidieť šťastnú seba s úsmevom na perách. Rozhodla som usmievať sa postupne po troške a smútok, ak aj príde, utopím v čaji v termoske. Aj druhú, aj tretiu, aj štvrtú, rovno. Tak ja rada zahrám. Keď už som tu. Chcem úplne normálny život a normálne dni, chcem azda veľa. Chalúbku v horách a záhradu so susedmi zdieľať. Len tak objať si muža a mať pocit, že mám kam ísť. Len tak objať si muža a mať pocit. Mne stačí izba a láska, čo siaha až do hlbokých jam. Na stole sviečka a svetlo a príbor, kde nikto nie je sám. Nechcem jak v divadle žiť, chcem zdolať vrchol, odkiaľ je vidieť všetko. Spievať a hrať a chovať včely, tak ako môj detko. Piecť buchty deťom a vnúčkám a krmiť všetky cudzie zvery. Mať plné srdce, nie vrecká a stále v prozreteľnosť veriť. Mne stačí človek a rieka, kde budem len tak bosá stáť. Nechcem mať slávu a autá, chcem šťastie, čo nenechám si vziať. A žiadne kontá a splátky a zmluvy a zaprataný dvor. Žiadne zrady a hádky a zbrane horšie ako mora. S úsmevom vítať aj chorých a hostí si nechať vo dvore. A s Bohom v dome a v duši sa oddať jeho pokore. Mne stačí izba a láska, čo siaha až do hlbokých. Kde nikto nie je sám. Mne stačí hudba a tóny, čo hrajú mojim najmilším. Mne stačia oči, čo vedia dobré od zlého odlíšiť. Chcem úplne normálny život a normálne dni. Chcem asta.
Dámy a páni, myslím, že týmto jeden z najväčších hitov si my sa blížime k záveru. To bolo tak pekné, že mne to je hlúpe teraz vôbec do toho vstupovať, niečo hovoriť. Myslím, že by nám ešte mohla niečo zaspievať. Pamätáš si ešte niečo? No, tak súhlasíme, ne? Nech nám zaspie, tak... Na záver, posledných 5. Tak teda pred poslednou pesničkou sa chcem poďakovať za pozvanie, že som sa naozaj veľmi dobre cítila. Aj nie len, že teraz tuto, počas tohto večera, ale aj predtým, keď sme boli, keď sme kecali. Aj celý čas mi to bolo naozaj veľmi dobré. A nehovorím to len preto, že pred kamerou. Naozaj som sa veľmi dobre cítila. Tak aj vám všetkým ďakujem, že ste prišli, že ste ma podporili, prijali. Jožkovi ďakujem tiež ešte raz, aj manželke Jožkovej. No, tak svetový mier. Som sa rozďakovala. Chce sa mi plakať a smiať, ešte chcem pred vami stáť. S pravdou von budem vám chvíľa stačí mi a budem dobre stáť. Ak by aj búrka bola, budem sa na gondolách rozprávať o tom, že mne ku šťastiu chýba už iba učiť sa povedať nie. Bude mi ľahšie, bude mi ľahšie. Poviem si, nevadí, ak občas neladím. Dobrý deň, to som ja a dôvod sa predsa našiel. Chce sa mi odísť a vrátiť sa späť. Hľady nehľadieť. Už viem, že s sebou som, keď spokojná bývam. Tam, kde som spokojná hneď. Bude mi ľahšie, bude mi ľahšie. Poviem si, nevadí, ak občas neladím. Dobrý deň, to som ja a dôvod sa predsa našiel. Poviem si, nevadí, svetom sa neriadím. Dobrý deň, to som ja a dôvod sa predsa našiel. Ja dávam standing ovation. Dámy a páni, Sima Martausová. Úžasné. Toto je taký začínajúci diamant tejto krajiny. Sima, my si len želáme, aby si nás tešila, hladila naše duše, aby tie Vianoce, ktoré prídu, ako spieváš, aby nám tie Vianoce práve nezapadli v dave.
ozaj nevychádzam. Ja malokedy nemám slovo, ale teraz nemám. Veľmi ti ďakujeme. Chceš ešte niečo záverečné povedať? Ale hej, ešte som sa pánovi Zvukárovi chcela poďakovať. Pánovi Zvukárovi, tam je. Dámy a pani, na budúce pre tých, ktorí sem nechodia, na budúce to bude aj tvoj hudobný silný konkurent. Budeme tu mať v novembri hudobného génia Braňa Jobusa. To je ten muž, ktorý, čo tvoje piesne sú úžasné, ale Braňo napríklad má skladbu, ktorý vyznáva lásku montážnej pene. Takže bude Braňo Jobus v októbri. Keď prijete, potešíme sa spolu. Sima, hlboká úcta. Veľmi pekne ďakujem.